Čaute, vítam vás opäť v novom dieli Freerun Show. Ako ste si mohli všimnúť, mám letecké okuliare, pretože dnes tu bude striekať krv. Som v tetovacom štúdiu v Trenčine a ako som vám slúbil, idem sa tetovať na zadok. Dobre, ja nie, tak príde sa tetovať Michal Marček. Vítam ho v tejto šope. Čaute. Takže nech sa páči. Počkaj, na zadok, tak to musíš tak. Trošku predstavím túto Michala Marčeka, kto teda nevie, kto ho nepozná, myslím si, že je veľa ľudí. Prijali sme ho medzi seba, pretože je škaredý a nikto ho do týmu nechce. Pôsobil dlhé roky v Japonsku. Natáčal Naruta. Moja prvá otázka na Miša je, bol si teraz prednedávno v Maďarsku, v Budapešti, natáčal si tam reklamu, takže pre koho to bolo a čo to bolo za reklamu? Tak bolo to pre jednu indickú spoločnosť. Išlo o to, že sme mali natočiť reklamný spot pre nejaké indické magie alebo čo to bolo, kde sme mali utiec z väzenia. Takže sme normálne točili v reálnom väzení. Takže reklama, útek z väzenia, Prison Break, nové časti, čakajte v televízii, v indickej televízii na slonoch. Mojou ďalšou otázkou je, kto ďalší z hercov tam boli? Bola? Tak boli tam chalani, ktorí s tým vlastne začali. Boli to Sindbad. Boli tam chalani z Yamakasi a týmu Trafer. Presnejšie Charlesie a Rudy Duong. Potom tam boli chalani z Generation, Parko Generation. Presnejšie Forest a Andy. Forest ani neskakal s nami, ani netočil, on bol náš choreograf. Oni si ho pozvali ako choreografa. Jednu pizzu? Či dve plus jedna je zdarma, či ako? Čo sa mi najviac na tom ľúbilo, bolo celkovo, jak to bolo zorganizované. Používali tam najnovšie kamery RED, značky RED. Celkovo celý dojem z toho som mal taký, že točíme asi film a nie reklamu. Je tam strašne veľa záberov aj dlhých. Tak som zvedavý, čo z toho urobia. Čo sa ti nepáčilo možno? Keď som sa bál. Dobre, čiže určite si mal strach. No a jak si tento strach prekonával? Ako skúšal som čo, ako mali sme tam takú jednu scénku, ktorú fakt som nemal, lebo to bolo vo výške a mali sme sa prehúknúť vlastne cez balkóny. Také nechutné. Vlastne dopomal mi prekonať ten strach Forest. Mi povedal pár vecí, ako mám položiť nohu a už sa mi to hneď ľahšie robilo a opakoval som to bez problému, aj keď sme točili. Dobre, takže chalky z tohoto show končí a ide na to ja, Felas. Nezabudnite na to Felas, lebo to je prečo. Mojou ďalšou otázkou je, videa, ty a videa. Mal si posledný showreel bol 2010. Mm-hmm. Už je rok 2013, pokiaľ viem. Prečo netočíš videa? Alebo na čo čakáš? Či ešte budeš niekedy točiť vôbec? No vlastne netočím videa, lebo viem, že by som nemal na to čas, ale viac menej už trénujem v takom kľude a nie pre kameru. Aj keď by trebalo nejaký ten showreel, nejaký promo materiál. Posnažím sa. Pokračujeme trošku v iných priestoroch. Mojou ďalšou otázkou je, toto natáčanie v Maďarsku si myslím, že bolo pre teba veľkou skúsenosťou a chcel by som sa spýtať, že či je toto to pravé, čo by si chcel v živote robiť v budúcnosti? Nechcem ísť týmto smerom, lebo je to troška iné ako také vystúpenie, kde musí byť nejaká choreografia, musí to byť zároveň plynulé, tuto je to také na obseky. Je to zaujímavejšie a človek cestuje pri tom a viac si to užíva, všetku tú atmosféru a toto.
Dobrý večer, dámy a páni, vítame vás pri televíznych novinách na Freerun TV. Dnešnými novinkami sú: zabitý kamión v Močiari sa prekopal do Ukrajiny a zabil Sindibada. Ďalšia novinka: objavený lietajúci koberec, Aladín vypadol z okna a zabil sa. Čo máš ty? Pokémon 2 vo vašich kinách už od zajtra. Nie, mojou ďalšou otázkou. Mišo v roku 2010 bol vo Viedni na súťaži Red Bull Art of Motion. No a mojou otázkou je, že prečo si v tomto nepokračoval? Najviac, čo sa mi na tom ľúbilo, na tom evente celkovo Art of Motion, bolo to za kulisy. V pozadí proste tréning predtým, stretnutí chalanov z celého sveta, ktorých som videl na videu, a proste trénovať s nimi. Tak toto ma bavilo, ale celkovo samo sebe tá súťaž nepomoc nedal. Nebol som si istý, mohli ste vidieť na videu, že párkrát sa mi tam, úplne som si bol neistý na tých, v tých pohyboch, aj keď ich na tréningu viem dať úplne normálne, ale nebolo to o tom, bolo to úplne neočím inšom a boli tam aj iné technické problémy, ktoré nastali, to nemusím to spomínať, nikde sa vyhovárať, ale nebol som vo svojej koži proste vtedy a tak to aj dopadlo. Tak som povedal, že ukončil som ten beh. Potom už ma to aj nelakalo, ani som sa netlačil, ako boli nejaké pozvánky, čo sa týka, že natočte video do Art of Motion, ale ani som sa toho nechytil, lebo nejak ma to... Ako keby idem niekde... A teraz keby ti dali zase nejakú možnosť, že by ťa zavolali, tak by si išiel, alebo ako by si reagoval? Sám neviem. Ale ja to viem. Išiel by si. Ja by som išiel. Ako ste niektorí možno videli Michalové videá, showreely 2009, 2010 a tak ďalej, nejaké tréningy v Regensburgu, v Nemecku. Na tých videách je dosť veľký skill. A chcem sa ťa spýtať, že či by si teraz zopakoval také video, alebo nezopakoval. Čo by si zmenil na to? Viac menej, ja by som nezmenil nič. Ako ja som s tými videami bol spokojný, napriek tomu, že tam je fakt málo parkour, akože flipujem tam iba. Ale zase, keď zase robím ten parkour, tak mňa nikto netočí, ja si to trénujem sám. A by tiež vie povedať, že chodíme dvaja a nemá za to točiť, lebo trénujeme spolu. Či by som zopakoval taký výkon? Vieš čo, pár vecí som možno dlho už neskúšal. Myslím, že nemal by som, keby si ich zase zopakujem niekde v telocvični a mohli si zdať zase len tak ich dám. Čo bolo tým, že si začal trošku inak trénovať, možno s rozumom? Mi to príde, že s rozumom konečne? Ja som si trénoval nie, takže bez hlavu, alebo že som na tým, vždy som si premyslel, že čo idem robiť, ale časom som zistil, že nepotrebujem dávať tie veci, čo dávam na tých videách. Chcem sa spýtať, Miša, ako začal s parkourom? Začal som s parkourom, so základnými preskokmi, keď som videl ako prvý tým, alebo čo som realizoval, že nejaký parkour existuje, že to má nejaké meno, tak to bol Urban Free Flow. A na nich som vlastne začal, potom som videl akože Oxford 13, Yamakasi a všetkých týchto. A Freerun UK. Začínal som s parkourom so základnými preskokmi. Potom ma napadlo, že Pavel by mal nejaké flipy, však to už som aj predtým skúšal. Je nejaký premet, asi každý aj v polovnícke. Backflip som sa naučil celkom na hlavne. Salto. Naučil som sa to na posteľu. Dámy a páni, myslím si, že Freerun Show je už pri konci. Ďakujeme, že ste si nás naladili. Poriadne! Snaž sa. Jaký počítaj! Kamo tak to choď domov? No ale to fixka nejde do lodiči. Čo? Ja, čo to robí?